Ahojte Fit Ladies, ja som Fit Lady Chen, toto je Fit Lady Duck Ludvík a dnes sa zameriame na tú najsexy ženskú partiu a to je zadok. Na toto cvičenie nebudeš potrebovať vôbec žiadne pomôcky, takže poďme na to. Začneme so zahretím, takže nohy na široko a pôjdem prenášať váhu z jednej strany na druhú. Otvoríme boky, poď. Tri, dva. Poslední, super, a teraz pojď z jedné strany a ťapneme na chodidlo, pojď. Poriadne nízko. Poslední, super, zostávaš na tejto jednej nohe. Zahráme sa na plameniaka, takže prekrížime nohy a poď dolu. Strečujeme zároveň sedacie svaly a poď. Super. Teraz pôjdeme klasický drep, čo najzákladnejší cvik na zadok. Poď poriadne nízko, rovný chrbát. A abdukciu do strany. Dolu. A druhá noha. Posledný, super, a teraz pojďme na druhou stranu dolů a ťapni dolů, hop. Posledný, a pojďme plameňáka, noha cez nohu. Snažíme sa udržať rovnováhu a poď. Dva. Poslední. Super. A teraz pôjdeme mŕtvy ťah dolu s tým, že budeme mať rovné nohy. Kolená nie sú úplne vystreté. Prehýbame sa v bokoch, nie v chrbáte. Chrbátik rovný, pozeráš mierne pred seba. A zatlač zadok a ideme hore na špičky, zapojíme aj lítka. Poď. Tak nízko, ako môžeš. Tri, dva, poslední, super, a teraz trochu zapojíme aj srdiečko, poriadne sa rozohrejeme, poď do priedrepu a poď dolu a spojíme ruky, nohy k sebe, poď.
2, poslední, super, a teraz pojedeme výpady, hlavní cvik na poriadne pevný a okrúhly zadok, poď na začiatok podložky a pojedeme dolu, pravý úhol, kolena nepredbiehajú špičky a naspäť hore. Váha tela je na prednej nohe na pete, vtedy najviac posilňujeme zadok. Päť, štyri, tri, dva, posledný a potom mám korčule z jednej strany na druhú. Poď, zapojíme rovnováhu. A pozor, zmena, poď. Raz, dva, tri, dolu, druhá strana. Raz, dva, tri, Ešte dva. Posledný. Super. Postavíme sa na začiatok podložky, poď nádych. Pôjdeme do dosky. Ak chceš, môžeš zostať v doske. Ak sa na to necítiš, kľudne choď dolu na kolena. A pôjdeme. Rovná noha, ak mi tam. Poď. A zmena. Dva, jedna, potom mám dolu na kolena a pôjdeme to na psíka, na Ludvíka a poď. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, super, rovná noha a ideme kruhy. 10 krát do jednej strany. Super, a pôjdeme teraz hamstringy a poďte zakopávaj. Výborne, druhá strana. Pokrčíme a poď. 5, 4, 3, 2, 1. Super. A ideme opäť na Ludvíka. Posledný. Vystrieme nohu a kružíme. A do druhej strany, poď. Posledný a poď hamstringy. Päť, štyri, tri, dva, jedna, nádych, výdych. A teraz pôjdeme stôl, poď hore, stlač zadok a takto budeš cítiť každé jedno opakovanie. Takže do 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
posledný. Lehneme si na chrbáti. Nádych, výdych. Jedna noha do vzduchu a jdeme pán nahore. Pojď. Tři, dva, poslední, obidve nohy na podložke a pojď. A druhá noha. Tři, dva, poslední. Pretočíme se na brúško. Na tento cvik si můžeš zobrať deku alebo vankúš. Ruky držíme popri těle. A pojď, rovné nohy, hore. Tři, dva, poslední, super, a zmena, pojď, rovné. Pokrč, vystri a dom. Rovné, pokrč, vystri a dom. Ještě tři. Dva. Poslední. Ajme posledná minuta. Zahráme se na suma. Pojď nohy na široko. Boky se snaž pretláčet dopredu. Ruky takto a jdeme. Kolana k lakťu. 30 sekund. Pojď. Vydrž to som až do konca. Pojď. Pět, čtyři, tři, dva, poslední, super, spojíme ruky před sebe a posledních 30 sekund. Drž, drž, drž. A dýchaj. Pět, čtyři, tři, dva, poslední, yes, dali jsme to, verím, že tě za to poriadne báli, podobně jako mě, a těším se na další společný trénink, čaute. Ahoj, Ludvíček, ahoj, kam bys chcel jíst? Kam bys chtěl jíst? Na kreslo? Ano? Ano? S tebou mi dobrota? Velká? Obrovská? Čo už s tebou, babatko? Čo už s tebou?